Takže zdrháme k tomu pani. Dneska záme úplnú hovadinu. Dneska úplnú hovadinu. Kámo, ja som sa prepal pod zem. Počkaj. Vážne? Ja idem sa byť nemôžeš no lebo to je... Ja musím ísť. To je hlas, ktorá sa volá Petta, ona je to úplná... Lebo sú to Ja si musím naša... vypnúť zvukky, dobre. Atomová popa, kúňa. To sa v prdeli. To buďte. Ja si te teleportovať. I am not stopping game. To čo sa stalo? Zamilo teleportoval to koniec sveta. Ja idem ničiť lietadlo. Ja idem dať to na tašteník. Ja mám anketu, že či by ste či do tanku alebo do lietadla. Ja by som išiel do tanku viac, lebo ja som pôjde ísť do lietadla. Ja, Ajaha. to ideme zničiť lietadlo. Tak svane. Ale neviem, ak som na túto chvíľu nalasil. Teda... Idem vypustiť moba. Aha, hovatina, nehľajte to. Neodporúčam, je to 0 z 10. To tak ani nefunguje, by the way. To iba strieľa. To je najhorší tank, nenávidím túto hovo. Ok, a toto je nová séria. Úplne random hry hráme. Čo keby som na Maťka poslal taký malý talček? Vážne. Ja som sa mali zakopal. Úplná hovada. Ja to livujem, mám to treba celú hrať. Ideme na ďalšiu, druhú random hru. Dobre, to je ďalšia úplne random hra. To je druhá hra, kde máme pleši nejakého čudného psa, ale ja ho nevidím. Ja vidím iba tohto. Ja som morfil na tohto čuraka. Ja vidím toho psa, psychopatického. What to čo je? Ja zabíja iba. To čo je za somarinu? Ja neviem, to je Ohio vlastne. To čo je za sračku? What the fuck, bro? To čo je za Počkajte, ja umrem. To čo je? Ty to Štýka endement. Ty, úplne plehajpený ako ja. Kámo, ten pes robí jak hovoril. Idem ma zabil, kámo. A to je za Robuxy. Má to byť upokojujúce. Ty vyzeráš jak úplný retard. Musí to byť upokojujúce, musí to byť ASMR. Byť chill guy. Ja. Ahoj, ja som chill guy. Ja som Čapočoš, poďte sa ma. Cenzuret. Tak poď ty psi. Čo to mám robiť? Ja tomu nerozumiem, bo to je veľký Aha, to není, to je mačka volaká. To je nejaký pes. Psaka jeden zasratý. Idem vyhodiť psa z okna. Lebo určite to je isičko, že... Pes. Čo? Aha, tak pes má aj tak sa pije. Ja sa byť normálny. Jumbo Josh! Jumbo Josh! Ja zabijem ťa. Ja som slepý! Nie, ten sled. Bude tvoj security. Ja to stratil. Pes! Psakal zasratý! Jo, pes je po mne. Duriči. Ja sa idem zahľaniť. To nejakou Sigmu som našol. Hello. Ten pes je úplne psychopat. Jumbo Josh. Ja som Jumbo Josh. Kde ty psakal zasratý? Ok, aké sú to hry je tam? Puppy Games, Planky Killer, Potion, Sonic, Milty, čo je najhoršia hra, lebo je to... To kde sú emoty. Si môžem kúpiť emoty za 111 Robuxov, ani za svet. Ja mám Robuxy na to, ale túto trash hru takto ani za svet. Hoši, ideme na poslednú, treťu, najviac trash hru. Tak čaute. Dobre, posledná najviac trash hra. Je to vlastne Doors, ale není to Doors, takže... A keby ste si to chceli stále, tak je to Peklu, PAC,
k l o o m t l o o l l face. Takže Backroom Storeface, to je úplne super nápad. To mil... Jej, mačička. Nie. Aké sú tu hry? Bol by ten istý Poďme človek. na hov. Ja nevidím ani ten Trollface. On je po mne. Ja žiadny Trollface nevidím. On vyzerá gay. Ako vykučkované. Kto som petardu. Ja vidím niečo červené. Jau. Shit. Trollface ide po mne. Nejde po mne, to je nupák. You so trash. Tak čo ide? Utekanie, lama. Hlepo, ne. Hlepo je mŕtvý. A musí nejak vypadnúť. Už som bezpečí. Dobre. To je hardcore. Ďalší pár dajte 10 lajkov, lebo som fajn strašne. Takže čaute. Tak